Čaute, tu je Kaček, ideme si zahrať Call of Duty 4 Modern Warfare. Takže nebude to kampaň, ale bude to arcade mod. Je to taký špeciálny arcade mod, ideme hrať na veteránovi a snažím sa to urobiť tak tie najlepšie momenty, čo z toho budú, takže uvidíme, čo sa s tým stane. Takže prvá misia na lodi. Takže sa to načítava, ešte stále. Tak. Vpravo hore máme čas, v ktorom to musíme dokončiť, stihnúť. Potom sú body a životy. A životov mám momentálne 5, takže by som mal byť zatiaľ v pohode. Úplný frajer. Má fajku. Tak, nasadzujeme si masku. A ideme. Máme checkpoint. Takže musíme to prejsť bez toho, aby sme zomreli. A uvidím. Tak. Zatiaľ čisto, zatiaľ nás nikto ešte nezranil ani nič. A dúfam, že to tak zatiaľ aj bude. Tak, tých dvoch sme zabili v pohode zatiaľ. No to, že to je na veterána, nie sú tak nejaký brutálne silný alebo niečo. Sekundárke bezpečku bez tlmiča, to už mi aspoň mohli dať tlmič. No, to je jedno. No, už po mne streľajú. Tak, teraz mám to helikoptera vyčistí. Tak. Teraz. Pôjdeme tu. Môžeme sa nakláňať. A to robiť. Tak ideme tam. Dole. Oh, nepriateľia, vidí ma! Á! Saka! Ne! Som... To ne. Tak. Zmením si to na akačko. Tak, flash. Ideme ich sundať. Toto bude buď jednu misiu prejdem, alebo zomrem. Takže... to zmením. Ja keď do toho nemám náboje. Ideme ďalej.
Tak, máme extra život. Nepriatelia. Au. Berem AKčko. Zdiel sa mi darí. Ty vole, ty vole, ty vole! Dole! To je zlé. Tak, prvýkrát som zomrel. Uvidíme, jak to bude pokračovať. Zase sme tu. Sakra. Tak, zberám si tu mini Uzi. Toto zbraň mám rád! Zase. Dobre, nevadí. Zase, zase! Jo! Toto je zlé. Ideme. Dostanete Shrekta. Tak. Sakra. Mám už iba 3 životy. Ty vole. Ja už nechcem zomrieť. Ja to chcem prejsť. Toľko hitmarkerov! Ani ne. No ale to je jedno. Budem pokračovať. Ak to prežijem, tak budem pokračovať. Au. What the fuck? Sakra, zase. Dostávam Shrekta. Dobre, posledný život a končím. Sakra! Dobre, tak prehral som. Toto bude všetko z tohto videa a no a ešte som neprehral, ešte mám posledný život, ok. Tak ešte sa pokúsim to dať. Zomrite. Tak to je koniec tohto videa. To je koniec, no. Takže dúfam, že sa vám to páčilo a čaute.